Máš, Vicky, ty nějaký svůj lifehack, jak se stát dobrým lídrem snadno a rychle? Snadno a rýchlo. Na rovinu, a ja neviem, čo to znamená dobrý líder, pretože ja ti viem rozložiť, čo to znamená pre mňa. Takisto ako keď hodnoty a atmosféra v tom prostredí, v ktorom sa nachádzam, mňa motivuje k tomu, aby som tam zostala. Keď sa tam cítim kľudne a chcem pokračovať, tam byť. A mám energiu. Vlastne to, čo každý má, absolútne každý človek vie, čo je pre neho správne alebo nie. Keď cítiš energiu Áno. v tom priestore, kde sa nachádzaš a chceš tvoriť, to znamená, že si správne. Tak. Keď dorazíš do práce a máš pocit, že chceš vraždiť, asi niečo nefunguje. Nasadit ty boxovací rukavice. Tak, Jdem se alebo poprat. doniesť svoj